Milí priatelia, cez leto som sa na chvíľku nakrátko zastavil na jednom pútnickom mieste. Keď som tam kráčal chodníkom, stretával som skupinky ľudí, medzi nimi aj nejaké 2-3 ženy s deťmi. Išli oproti a zachytil som, že sa rozprávajú o Ježišovi. Potešilo ma to a prekvapilo. A keď som včera rozmýšľal nad evanjeliom tej dnešnej nedele, zaujala ma otázka, ktorú Ježiš kladie učeníkom. O čom ste sa rozprávali cestou? Spomenul som si na tú epizódku z leta a prekvapilo ma, že ma to vtedy prekvapilo. Povedzte, nie je to zvláštne, že nás prekvapuje, ak sa ľudia cestou iba tak rozprávajú o Ježišovi? Nie je to zvláštne, že Ježiš nie je témou, väčšinou nie je témou našich rozhovorov. Tak by tá otázka dnes mohla padnúť aj na nás. Mohla by byť adresovaná aj nám. O čom ste sa rozprávali cestou? Cestou na svätú omšu, na tú nedeľnú, alebo hocikedy inokedy. O čom ste sa rozprávali cestou domov? O čom sa rozprávame cestou do práce? A zároveň to môže byť pre nás aj výzva. Urobiť Ježiša témou svojich rozhovorov. Alebo ešte lepšie, urobiť Ježiša centrom svojich rozhovorov. Inak povedané, pozvať ho do dialógu. Príjemný týždeň.